Krúti a extrém a ideš dole hlavu. No však viem. Tam nechcem. A keď z tebu zastaví hore a pôjde dole, tá o, a že sa s tebu točí, tá joj. Extrém ešte prežijem, ale Čo? ešte autička by to prežil. Autodrom? Breakdance. Autička jaké sú? A horšie než ruleta, či je? Rovnaké, by to povedal. Môžeme ísť na stenu, keď chceš. Ibiza myslíš? Čo? Ibiza? Na hoci ktorú. Nebolo na Ibiza. Tak pôjdeme na Dokinka. Pôjdeme si s tamtým kamarátom. Dúfam, že sa z koly nezbľujem. Ja so Sofiou včera vypili energetiaky, Monstra, nie? No. A prišli na ruletu, nie? No. Ale jak Sofia uvidela ja, tak hovoríme, no radšej počkáme hodinu a pol, aby sme neboli. No však, ja si myslím, že to budem musieť, bo z tej kofoli ti môže prísť zle. Pohárik. Hej. Čo? Hladný. Tu kabel, pustí svoj kabel. Lebo mám niekto tiežku. Ciba, ty jak podnikateľ, máš kredit a ciba voláš každému. Iba som zvedavý, nie? Volané číslo je momentálne nedostupné. Ale ja ty aj tiež ne, lebo ty to máš piči. Ja tiež pôjdem. Ty ešte im nedeľu ideš, ne? A potom zistíš, že nemáš jak do Holandska, budeš, že nezoberieš ma do Holandska? Nie. A toto na sebe už... Čo? Na sebe už porieš viahe. Ja by som ťa zober do Holandska, aby si to nemal problém. Lebo od 20. septembra do 4. oktobra budem trčať v Anglicku. V oktobri? Od 20. september cestujem do Anglicka. Do 4. oktobra idem domov na Slovensku. Tak to robíš pri Igorovi? Lebo 25. má Diana narodky, nie? No. A ja mám 30. tak chceme oslaviť, nie? Jaj. A budeme ešte slopať. Až na zónu do Holandska ideš, ne? Hej. A budeme aj slopať, nie? No a potom ja do piče budem chodiť sám do Holandska, kurva. Nie. No to však keď pôjdeš do Anglicka, tak budem musieť chodiť sám. Ja nepôjdem do Anglicka, on ma nepozná. Počkaj,